Ďakujem. Je divné počuť moje meno vyslovené správne a toto je len moja druhá prezentácia v slovenčine, tak dúfam, že budem mať správne slova. Takže chcem vám len povedať o tom dnes, ako ja ako štruktúrny biológ využívame a naša skupina využívame umelú inteligenciu v biotechnológii a aj na vývoj nových liečiv. Takže liečiva potrebujeme väčšinou len keď sme chorí, teda dúfam, a choroby väčšinou vznikajú z rôznych príčin, buď sú to rôzne genetické mutácie, nejaké toxíny alebo vírusy, kedy dochádza vlastne k ochoreniu buniek alebo celého tela. A väčšinou, keď nám je zle, tak si dáme nejaký ibuprofen alebo nejaké lieky, ktoré potom vlastne túto homeostázu alebo túto rovnováhu tej bunky znova napravia. No a tieto lieky, ich vývoj trvá veľmi, veľmi dlhú dobu a keďže vieme, že čas sú peniaze, to znamená, že to aj stojí strašné peniaze. A častokrát sa hovorí, že možno z 10 000 liekov, ktoré sa testuje, sa možno jeden dostane na trh, ak vôbec. A vlastne tento celý proces trvá 10 ročia od toho prvého objavu vlastne príčiny tej choroby, až kým cez nejaké náhodné skrínovanie alebo hľadanie lieku niečo na to nenájdeme. A teda v posledných rokoch teda tým, že máme teraz tieto umelé inteligencie a rôzne počítačové modely, ktoré nám pomôžu akože urýchliť tento proces. Čiže možno to môžeme skrátiť z nejakých 10 rokov, možno na 2 roky, jasné, že týmto teda sa ušetrí veľa peňazí a možno aj rýchlejšie sa k tomu lieku dostaneme. A ako lieky fungujú? Väčšina liekov sa viaže na bielkoviny. A tu je ilustráciou animácia, ako taký jeden napríklad protirakovinový liek sa viaže na proteín BRD4. A väčšina vlastne liekov sa naozaj viaže na bielkoviny. Tak poďme naspäť do biológie. A bielkoviny vykonávajú takmer všetky procesy vo vašich bunkách alebo celkovo vo vašom tele. Tak tuto je v celku realistický prierez bunkov, kde máme strašne veľa krásnych farebných molekúl a 90% vecí, čo vidíte na tomto obrázku, sú proteíny s pár výnimkami. A dokonca 20% vašeho tela sú bielkoviny a vykonávajú takmer všetko, vďaka ktorému sme nažive. A tie bielkoviny sú celkom komplexné molekuly. Není to niečo ako nejaký malý liek, ale sú to naozaj veľké molekuly, ktoré sa skladajú z aminokyselín a častokrát sa hovorí, že sa to predstaviť ako napríklad také korálky na šnúrke. No ale sami o sebe to nič nerobí, tieto korálky na šnúrke sa musia poskladať do veľmi, veľmi komplikovaných trojrozmerných štruktúr, chemických štruktúr, ktoré im potom pomáhajú vlastne túto funkciu vykonávať. A keď vravím veľmi komplexné, tak myslím naozaj komplexné. Tieto štruktúry sú, a my sa bavíme teraz o molekulárnej úrovni, toto sú veci, čo neuvidíte okrem nejakého veľmi silného mikroskopu. Takže tu sú napríklad rôzne štruktúry proteínov a toto sú veľmi jednoduché, ale tieto proteíny, oni sa dokážu ešte zhlukovať do takých väčších skupín, čo voláme komplexov a toto je naozaj to, čo vykonáva tie funkcie, napríklad protilátky, rôzne receptory vo vašich bunkách, napríklad rôzne motory dokonca, ktoré vytvárajú energiu, vírusy, až dokonca celé mini-orgány, ktoré sa nachádzajú vo vašich bunkách. Takže vidíte, že vlastne tých kombinácií, ako sa tieto proteíny môžu zhlukovať a ako môžu vyzerať, sú obrovské. No a keďže sme sa snažili 10 ročia vytvoriť nejaké podobne komplexné molekuly, ale veľmi sa to nedarilo, pretože poriadne ani nechápeme, ako sa vlastne oni do takéto štruktúry tvoria. No ale v posledných rokoch nám umelá inteligencia pomohla tieto hádanky do určitej miery rozlúštiť a pomôcť nám napríklad začať teraz dizajnovať takéto molekuly doslova od nuly. Čiže my teraz dokážeme pomocou počítača a umelej inteligencie vyrobiť bielkoviny, ktoré sa v prírode absolútne nevyskytujú. Doteraz sme sa vždycky museli spoliehať na to, čo v prírode nájdeme, napríklad nejaké antibiotika, nejaké protilátky. Ale teraz už sme v takej dobe, kde tieto molekuly my dokážeme vyrobiť úplne z nuly a už sa nemusíme na prírodu spoliehať. To znamená, že napríklad pri ďalšej pandémii možno budeme vedieť vytvoriť novú vakcínu oveľa rýchlejšie. A tu je nejaká animácia vlastne, ako my počítačovo dokážeme takúto komplexnú štruktúru vytvoriť. Vlastne ten počítač, tá umelá inteligencia zachytí akože tie princípy, fyzikálne princípy, ktoré ani my absolútne nechápeme, ale tento tzv. Black box software sa to nejako naučil a
doteraz ešte my sa snažíme pochopiť, čo vlastne sa tieto programy naučili. Ale pre nás je dôležitejšie, čo s týmto dokážeme robiť. Tým, že my teraz tieto molekuly dokážeme nadizajnovať, sa nám otvára obrovské množstvo možností. Môžeme vytvárať nové očkovania, nové vakcíny. Môžeme vytvárať nové protilátky proti určitým chorobám, ktoré doteraz neboli možné, napríklad fibróza. Môžeme vytvárať nové biosenzory, napríklad, že skorej zistíme, či u niekoho sa bude vytvárať rakovina alebo nie. Potom rôzne, ale to je len z medicíny, ale máme jasné aj biotechnologické, napríklad výroba určitých pracích práškov napríklad, alebo rozklad odpadov, podobné veci. A celkovo nám to pomáha urýchlovať celý tento vedecký proces. A jeden z takých pekných príkladov, na ktorom sám aj ja pracujem, je vytváranie nových proteínov, ktoré sa viažú na iné proteíny. A na čo je to dobré? Je to dobré skoro na všetko. Ako som povedal, proteíny nefungujú sami o sebe, ale oni sa zhlukujú do takých väčších komplexov a tým fungujú vlastne všetky bunky. Ale napríklad takýmto spôsobom sa dostávajú aj vírusy do našich tiel, že napríklad vírus sa zachytí na nejaký receptor vo vašom nose, napríklad tak fungoval COVID, a potom sa pekne vo vás rozmnožuje. No a väčšinou vaša imunita sa tomuto dokáže zabrániť tým, že vaše protilátky sa naviažu na ten vírus a zabránia mu vstupu. No, ale toto vieme, že radšej by sme ten vírus tam vôbec ani nechceli. Tak vyvinulo sa takéto mini proteíny, napríklad tu tie malé modré špagety, čo tam vidíte. To sú mini proteíny, ktoré sú v určitých schopnostiach omnoho lepšie ako protilátky, pretože sú nesmierne stabilné. Môžete ich dať do vriacej vody na 2 hodiny a nič sa im nestane. Kým protilátky musíte držať vždycky v mrazničke, mraziaku a po pár hodinách sa vám rozpadnú. A tieto malé proteíny boli nadizajnované tak, že oni sa naviažú na ten covidový vírus a doslova mu proste ho akože zabalia a zabránia mu vstupu. A toto je momentálne aj v klinických testoch. A dúfame, že takéto podobné proteíny, ktoré my teraz dokážeme behom niekoľkých týždňov, bez toho, aby sme na to potrebovali nejaké zvieratá alebo nejaký veľký screening, dokážeme vytvoriť priamo z počítača. A vlastne týmto dúfam, teda, že to nebude treba, ale ak príde nejaká ďalšia pandémia, budeme môcť rýchlejšie vytvoriť nejaké ochranné látky. A tým sa možno máme taký aj menší pohľad do budúcnosti, že z klasickej medicíny, kde vlastne máme jeden liek, ktorý je určený pri veľkú skupinu ľudí a tým, že každý sme iný, každé jeho telo je iné, tak každý aj na ten liek nejako ináč odpoveda. Niekto má vedľajšie účinky, niekto nemá. A naša vízia do budúcnosti je taká, že časom budeme môcť vytvoriť pre každého človeka ten jednotlivý liek priamo pre neho, aby bol presne na ňo pripravený, aby mal čo najmenej vedľajších účinkov. A vďaka tomu budúcnosť umelej inteligencii v medicíne je tam ten obrovský potenciál, pretože na nás sú tieto problémy príliš komplikované. Ľudský mozog evolúciou neprešiel tak, že by sme vedeli pochopiť takéto obrovské čísla a takéto komplexné problémy. Ale umelá inteligencia toto dokáže a musíme sa s ňou naučiť do budúcna pracovať. Takže to je všetko a ďakujem za otázky, ak budú. Skvělý, díky. Mě vždycky tady u tohohle hrozně moc zajímalo, jakým způsobem probíhá to je možná hrozně složitá otázka, takže možná nemusíš odpovídat, ale jakým způsobem probíhá ta dešifrace toho AI modelu, který vlastně dělá něco, co my nechápeme, jak to udělal, ale funguje to, co vymyslel. Je to celé voodoo, to je... Človek vytvorí jeden program, jeden príklad zrovna ako vyrábame tieto bielkoviny. A pred 4 rokmi bola vytvorená umelá inteligencia, ktorá zachytila túto štruktúru týchto proteínov a teraz po 4 rokoch my sa ešte stále snažíme pochopiť, čo sa ten program naučil. A snažíme sa naučiť tak, že dávame mu rôzne také až ťažké problémy, čo si myslíme, že už nebude moc schopný vyriešiť a tým, že tam, kde už vidíme, že nedokáže tie problémy vyriešiť, vtedy sa zistujeme, že aha, dobre, toto je limit toho, čo sa naučil a možno to môžeme nejako zmeniť, aby sa naučil viacej. Skvělý, díky. Máme tady ještě jeden dotaz z publika. Ďakujem moc, veľmi krásna prednáška. Chcela by som sa opýtať, ako sa na to pozerá regulátory. No, v Európe je všetko ťažké.
A v Amerike sú už tieto bielkoviny v klinických testoch, niektoré už prešli aj fázou 1 a ešte je to veľmi mladé. Táto revolúcia prišla fakt možno pred 3-4 rokmi, takže ešte sme od toho ďaleko, ale zakladá sa teraz kopa firem, je obrovský boom startupov priamo na toto a myslím, že budeme čoskoro ozaj v takej ére, kde toto bude veľmi rýchle. A myslím, že to príde z môjho pohľadu veľmi skoro. Do 10 rokov to určite bude niekde na trhu. Tak to bylo velmi optimistické. Díky moc, Martine.